Úryvky z knihy Zázrak. 12. deň. Zázrační ľudia, ktorým vďačíme za zmenu. Dnešné ráno myslíte na ľudí, ktorí významne ovplyvnili váš život. Napíšte si zoznam 3 ľudí, ktorí sa pričinili o priaznivú zmenu vo vašom živote. Nahlas alebo v duchu každej z nich povedzte, za čo ste jej alebo jemu vďační a ako presne ovplyvnili váš život. I v tento deň prejavte vďačnosť za 10 dobrých vecí a udalostí a uveďte aj prečo. Za každú dobrú vec a udalosť sa 3-krát poďakujte. Dnes večer, tak ako každý večer, podržte v ruke kameň alebo minerálny kameň alebo kryštál a poďakujte sa za všetko dobré, čo vás v ten deň postretlo. Nájdite najlepšie za to, za čo ste vďační.